nemám žiadne vzdelanie, čo sa týka umeleckého alebo malovania alebo nejakého iného umeleckého smeru. Som čiste samouk, neštudoval som žiadnu školu, ani univerzitu, ani nič podobného, ale do malovania v podstate som sa pustil až keď som v určitom období, zhruba asi pred 20 rokmi, objavil knihu o Claudeovi Monetovi, ktorá bola vtedy požičaná z knižnice, bola aj preložená ako do slovenčiny a bola bohato ilustrovaná jeho obrazmi. A dá sa povedať vo veľmi vysokej kvalite a práve tým, že som si prezeral tieto obrazy, aby som to povedal tak jednoducho, zapáčil sa mi ten štýl nanášania alebo zobrazenia tej reality na tom plátne. A vtedy ma to tak dalo by sa povedať, že oslovilo, či by som to nemohol skúsiť aj ja. Jednoducho, áno, čo človek nevyskúša, nezistí, aké to je. A nebolo to teda vtedy možno tak intenzívne, určite to nebolo tak intenzívne ako v dnešnej dobe, ale bolo to tak možno 1-2 obrazy, možno niekedy za rok aj žiaden sa nepodaril, ale teda skúšal som. Bolo to, najprv som si zháňal, nie ani plátna, boli to, určite starší ľudia poznajú staré obrazy, ktoré boli predávané, boli aj s rámom, boli na takej ako papierovej lepenke a v podstate to, čo bolo nanesené na tej lepenke, tak som to nejakým spôsobom v podstate prekryl tou malbou novou. Potom som skúšal teda malovať na sololit, úplne bežný, klasický sololit, lebo jeho štruktúra trošku pripomína maliarské plátno, čiže takéto vráskovanie, ktoré tam je. Ale teda s tým, že nebolo to priamo na súrový sololit, lebo tam by mohlo dochádzať k tomu, že on je dosť suchý a rýchlo by vyťahoval ten olej z tej farby, alebo teda to riedidlo, ktorou je tá olejová farba zriedená, čiže som si to natieral úplne obyčajným klasickým latexom, že aby tá štruktúra toho podkladu bola taká prirodzenejšia k tomu plátnu. A v podstate potom som zo pár obrazov som tak spravil a potom postupom času som sa dostal aj po viacej informácií o teda maliarovi Monetovi, ktorý, dá sa povedať, žil väčšiu časť v 19. storočí a začiatkom 20. storočia. Na to, že prežil taký burlivý život, aký som sa o ňom dozvedel, tak sa dožil slušne vysokého veku, až myslím v 86 rokov zomrel. A v podstate, neviem, či to bol jeho nápad, ale pracoval so skupinou ľudí, ktorí sa snažili, dá sa povedať, vytiahnuť maliarov z ateliérov do prírody. Hovorí sa tomu odborne, teda sa tomu hovorí, že plener, čiže išli malovať, zobrali stojany, išli von do prírody malovať a tým pádom aj už teraz poznáme a nazývame to odvetvie impresionizmus. Ide tam o, dalo by sa povedať zase zjednodušenie pre laika, je to zachytenie určitého momentu na svetla, ktoré dopadá na určitý objekt. Čiže tým pádom je to veľmi dobre poznať na jeho tvorbe, hlavne na sériách, ktoré jeden objekt zobrazoval na viacej týchto spôsobov a tam je vidieť, že jeden objekt úplne ináč vyzerá, povedzme v letnom počasí, v zimnom počasí, pri večernom slnku, obedňajšom slnku, pri západe slnka a bol práve známy týmito sériami, ktoré v podstate dalo sa potom poporovnávať a človek, ktorý sa tomu trošku venoval, videl, dokonca aj pri fotografovaní jedného toho istého objektu v priebehu dňa sa dá vidieť, že jeden objekt, ktorý je nasvietený s tým svetlom, vyzerá úplne ináč pri ranom svetle, pri obednom svetle, pri večernom svetle, v prípade za prítmia a tým pádom toto, že ma zaujalo, tak som sa rozhodol, že skúsim. Malujem teraz už aj minule sa ma pani riaditeľka tu, ktorá mi umožnila výstavu uskutočniť, sa ma pýtala, že či mám zase nové obrazy. Tak som jej povedala, áno, nové obrazy sú, lebo nechcel by som, aby keď ľudia sem prídu jeden rok, aby sa stále dívali na to isté, tak zase bolo ich viacej tých obrazov, niečo sa predalo, ale podarilo sa mi tu nás sústrediť 29 obrazov, by tu malo byť teraz, neviem, či som dobre počítal. Minulý rok bolo 25, s tým, že už som sa teda, nie že zameral, ale začal som aj nejakú vlastnú tvorbu, čiže buď nejaký pekný námet vidím buď na internete, alebo sám si spravím nejakú fotku a podľa toho malujem, ale dá sa povedať, k tomu Monetovi sa stále vraciam
abych to možno obrazne povedal, je to taký môj učiteľ, čiže to, čo vidím na jeho obrazoch a na tých štruktúrach nanášania farby na plátno, to sa snažím potom to isté, nie že kopírovať, ale takým istým nejakým spôsobom nanášať na tie plátna, ktoré spracovávam ja. Tu keby sme sa pristavili hned pri tomto prvom obraze, je tu, ako je napísané, ten motív bola kolorovaná fotografia. V podstate je to fotografia, kde pán Monet, teraz už, ktorý je nežijúci, vo svojej záhrade stojí na Japonskom moste, ktorý teda nachádza sa v mieste, kde on v Živerni býval asi po svojich posledných 40 rokov, kde tvoril a okrem obrazov sa venoval aj záhradníckej tvorbe. Čiže aj záhrada, ktorú som mal teda našťastie ako možnosť vidieť naživo a plus aj toto jazierko s tým bambusovým lesom a ostatnými rastlinami a týmito vecami, ktoré sú tam, tak niekto ho zachytil a takým trošku jeho štýlom som sa snažil tú kolorovanú fotografiu premiesiť na plátno, teda vytvoril som, dá sa povedať, je to originál, ale teda s pánom Monetom. No a keby sme sa pomaličky posúvali, tak v tejto rade kompletne sú všetky obrazy, ktoré sú ako motívom, boli Monetové obrazy. No a ktoré ja si teda momentálne asi tak, že by som povedal najviac cením, sú tieto dva zo železničnej stanice, ktoré vytvoril v Paríži, železničná stanica Saint-Lazare. Taká kuriozitka, ktorá bola tá, aj som sa to dozvedel, ale aj viacej ľudí to potvrdilo, on dokonca bol tak podnikavý, že zašiel si za, neviem, či za prednostnou stanice, alebo priamo za rušňovodičmi, alebo za kúričmi, ktorí v týchto lokomotívach boli, aby prikladali čo najviac pod ten kotol a tam bola práve pri tej impresii bola snaha, aby čo najviac tej pary bolo a vytvorilo ten efekt pod strechou tej stanice. Možno, že ako niekomu by to možno nehovorilo nič, ale skutočne veľmi sa nelíši od originálu ten obraz, lebo snažím sa hovoriť svojím spôsobom nejakom si to premalovať, dať na to plátno, ale určite bolo zaujímavé, keď on si to riešil takýmto spôsobom, že snažil sa zachytiť tú unikajúcu páru a dým a všetko možné, čo sa na tej stanici dialo. V podstate zachytil tú atmosféru priamo tej železničnej stanice v roku 1877, čiže bolo to niekedy koncom 19. storočia, kedy už aj tá železničná doprava už mala určitú svoju kvalitu, že už tie železnice fungovali a táto, teda aj osobne som bol na tejto stanici a táto stanica funguje a existuje dodnes. Čiže to sú vlaky, ktoré z Paríža odchádzajú smerom na Normandiu z tejto stanice a táto stanica normálne, reálne dodnes existuje. Dokonca, až vidíte tu na tomto zábere, myslím sa volá tento most Európy a ten reálne existuje dodnes, normálne po ňom jazdia auta. Bol som si to osobne pozrieť aj prešlápnúť, lebo mám rád, keď niečo malujem a mal som možnosť sa dostať na to miesto, aby som si to toho ducha miesta, či genius loci, či jak sa to volá, aby som si to skutočne ako prešiel, kde ten môj teda vzor veľký existoval a kde vytváral tieto krásne obrazy. To si spravili fotografiu alebo priamo? Nie, toto sú, ja si vždycky, keď chcem malovať, tak si stiahnem, normálne z internetu si to odfotím, dám si to do fólie, zalaminujem, aby sa, lebo na papier by sa aj pokrčil, aj zašpinil, mám to pred sebou a podľa toho to malujem. No a dokonca tieto sú aj tak, že sú skoro aj rovnakej veľkosti ako originál, že oni boli, originál tento bol 75x100 a henten bol 82x101. Čiže ja keď som rozhodol som sa, že ich spravím, tak som si aj zohnal, teda dneska sa už nedajú robiť tie plátna tak, jak možno robili sa kedysi. Toto sú štandardné 80x100, ale chcel som zachytiť aj veľkosťou ten obraz, ako asi vyzerá normálne v reále. A keď som si ich vystavil doma, aj fotografiu som si tak spravil, že konečne sa tie dva obrazy po niekoľkých desaťročí alebo storočí stretli, lebo jeden je majiteľom je niekde v Cambridge a druhé je Múzeum d'Orsay v Paríži. Čiže tie obrazy sú reálne, originály sú veľmi ďaleko od seba, momentálne na Starej Turej. Majú to šťastie, že sa dostali k sebe naspäť. Akurát, že repliky. Sú to repliky, namalované. Ale snažil som sa ich zrealizovať tak, že skutočne, keď sa človek pozrie aj ten dým, aj tá para, aj všetko, čo z tých párnych lokomotív, čo vytvárajú tie efekty svetelné, tak ako je tam zachytené. Určite viem, že také kvality to nebude mať ako od pána Moneta, ale teda myslím si, že ten účel, aby to človek potešilo oko, takže to splní. No, tu už sú potom ďalšie obrazy ešte stále na tejto rade, ktoré tu je tá jar.
v Živerni, to je, hovorím, to miesto, kde v podstate dožil, ale tým, že on bol ako dosť veľký svetobežník, až ku koncu života sa nejak priviazal na Živerny. Kdekoľvek chodil, tak tam sa snažil vždy vytvoriť buď tie útesy, či to bol niekde v Normandii, alebo veľmi sa mi páčia od neho pekné štúdie robil, teraz som vystavil jednu, predtým boli dve, napríklad tieto olivovníky, alebo v podstate tie olivové háje, to bolo niečo úžasné, čo on dokázal ako vytvoriť a zachytiť na plátno. Zase ten určitý moment toho dopadu svetla na objekt toho olivovníka, lebo až poznáte olivovníky, viete, že to sú fakt úžasné stromy, hlavne tie staré, ktoré sú tak dokrútené, alebo aj s tou kôrou dokážu vytvoriť úžasné efekty. No a toto už sa dostávame domov. V Lubine bývam, pod Lubinou je takýto potok. Niektorí ľudia sa pýtali, kde som videl takýto potok v Lubine. No kúsok pod Lubinou je. Tak toto som si robil sám fotku. Toto by malo byť niekde v okolí tohoto nejaký pán Michalec, fotograf existuje. Tu na Natúre dáva fotografie a potom som písal, že čo to vlastne je, že nejaký Pavlíkov jarok, niekde tu v okolí pri Dubníku, alebo niekde by to malo byť, ak teče. To bolo z jara fotené, tie biele fleky, to je tam ako z výšky snehu. No toto veľa Turancov na Facebooku rozpoznalo, že to bola stará trafika, to je tu na, jak teče potok, oproti škole. Aj to zábradlie, všetko. To je vlastne áno. A toto veľa ľudí, že im to pripomenulo mladosť, že tam chodili cigarety, noviny a takéto veci kupovať. A toto som sa išiel so psíkom prejsť a zbadal som, bolo požatvé zrovna, tak veľmi sa mi zapáčil ten, ako tá pokosená slama, jak tam je popadaná. A je to kúsok teda v podstate nad Lubinou a dal som tomu názov, že požatve. Takže asi toto sú asi najviac z tých obrazov, ktoré tu som sám vytvoril. Keď sa o to začal zaujímať, to bola v podstate ruína. Strecha bola prepadnutá, okná povytlkané a všetko, teda klobúk dole pred tou jeho aktivitou a tým, čo všetko dokázal. No a ako traťováci ešte sme mu prevážali. Chcel aj potom previesť tu na tá lampa, čo je, potom klasické rampy, čo sú tu nám mal normálne na kluku. My sme mu to všetko previezli, on to tam nainštaloval a pri tej príležitosti, keď bola tá oslava, tak normálne ako fungovalo to aj s tým predzváňaním, aj so všetkým tak, jak to je. On to má v podstate v múzeu, v tom sklade, ktorý teda obhospodaruje, tam to má, ale pri tej príležitosti, keď to tam chcel robiť, lebo robil tam normálne kvalitný kultúrny program, tak toto všetko tam bolo nainštalované aj sprevádzkované, aby to fungovalo tak, jak sa patrí. Takže. No to bolo, my sme tam prišli na večer, lebo tá akcia mala začínať niekedy ale až o 7, ale ako to bolo v lete, čiže bolo dlho svetlo a zrovna sa im podaril takýto záber odfotiť. Ako nič, skúsim ho potešiť, tak nepríde dneska, neviem, či neodchádza na dovolenku, či čo, ale povedal, že v priebehu výstavy sa tu zastaví, pôjde sa pozrieť, ale myslím si, že o tom nevie. Možno to zbadal len na Facebooku, ale asi o tom nevie, že to tu bude vystavené. Mu ho venovať? Neviem, uvidím, jak sa zatvári. Musí sa zachovať slušne, Áno. Áno. Skvelé. Môžeme pokračovať potom tu na... Všimám si, že je to olej na plátne. Áno, všetko, áno. Neskúšal som ani nič, zase nesnažím sa nejako experimentovať s tým, že by som vymýšľal, aj sa ma pýtali, keď sú na Facebooku na tých stránkach, že niektorí ten akryl používajú plátno alebo nejaké tie pastelové farby, čo ja som reku nie. Ja začal som týmto a nemôžem si povedať, že by bol nejak až super dokonalý v tom, ale ako stále sa dá učiť, čiže stále je tá možnosť, že človek aj naberá skúsenosti a toto hovorím, od toho momentu, ako je fantázia sa učiť. Táto technika sa osvedčila. Áno. No tu keby sme prešli, tak potom zase sú tu nejaké, toto sú zase obrazy 3 od Moneta a 4. je zase z fotografie, ktorý sa mi podarilo, ja som mu dal ten názov, že v tieni olivovníka. No, neviem, na mňa pôsobí veľmi dobre, hlavne tá modrá farba tých dverí a potom aj ten tieň cez ten olivový strom, keď prechádza to svetlo a tieň na tých schodoch a potom aj na tej amfore, aj tá tráva, či čo to tam je, čo také v tej amfore, keď je posadené, že to tam vrhá tieň a nejaký pomarančovník je ešte na tým, ale ten olivovník tam robí ako hodne dobrú kulisu. Čiže tým, že sme sa bavili tu o vystavených obrazoch, by som rád pozval
všetkých ľudí, ktorí budú sledovať túto reportáž. Táto výstava sa začína dnes vernisážou, je 25. októbra a vystavené obrazy budú vystavené v Dome kultúry Javorina do 15.11. Čiže 15.11. ešte do obeda, kto by mal záujem, vypojiť časy kľúče, môže sa ísť pozrieť, pokochať sa obrazmi. A čo sa týka záujmu o obrazy, a takto kto by mal záujem, je možné ich predať. Ja nepovedal som, že by neboli na predaj, žiadne sú, ale je to už potom na osobnom jednaní a na vzájomnej dohode medzi ľuďmi. Takže kto bude mať záujem, buď cez vás, ako cez umeleckú školu, alebo prípadne aj cez Dom kultúry Javorina, majú tu na mňa kontakt, je možné ma kedykoľvek, alebo osobne, alebo telefonicky, aj cez Facebook skontaktovať a už to, hovorím, záleží len na vzájomnej dohode. Takže to by bolo asi tak všetko a pozývam všetkých ešte raz, kto má záujem a kto má zmysel trošku pre umenie, aby sa prišiel pozrieť a aby si hodnotil moju prácu.